Dobrý deň, prajem, dobré ráno. Dámy a páni, ďakujem pekne, že ste v takom hojnom počte dnes prišli na našu tlačovú konferenciu. Dovolte mi v prvom rade, aby som predstavil nás, ktorých tu sedíme za týmto stolom. Moje meno je Daniel Andráško a som predseda odborovej organizácie Technologies Union Slovakia, ktorá pôsobí pri spoločnosti Dell. Spolu so mnou je tu kolega Miroslav Masiarčín, ktorý je viceprezidentom. Zároveň vítam pani Uhlerovú z KOZ a pani pani Domorákovú z Úradu komisárky pre ľudí so zdravotným postihnutím. Dovolte mi v prvom rade povedať, prečo sme sa tu dnes zišli a o čom chceme informovať. Chceme informovať o situácii, ktorá sa deje v našej odborovej organizácii, kde dochádza podľa nášho názoru k nezákonnému prepušťaniu jednotlivých predstaviteľov odborov. Zároveň by sme chceli povedať o legislatívnych zmenách, ktoré máme v pláne a takisto aj o spájaní IT organizácií alebo IT spoločností na Slovensku, ktoré máme v pláne. V krátkosti história našej odborovej organizácie. My sme založili ju v roku 2021, oznámili sme to zamestnávateľovi. V roku 2022 sme zvolili 10-členné predsedníctvo a toto predsedníctvo má teda právo rokovať o kolektívnej zmluve. Ako vidíte na infografike za nami, to predsedníctvo má 10 členov. Bohužiaľ 4 členom predsedníctva bolo medzičasom komunikované, že bude ukončený s nimi pracovný pomer. 3 už bola táto výpoveď aj doručená. Pričom z týchto 10 členov predsedníctva v roku 2023 boli 3 členovia rokovacieho tímu, ktorý rokoval o kolektívnej zmluve. Keď si pozriete infografiku, vidíte, že 2 z nich už boli prepustení alebo sú prepustení a tretí kolega Masiarčín, ktorý sedí vedľa mňa, dostával finančné postihy za to, že pracoval pre odborovú organizáciu a takisto dostal aj 2-krát písomné napomenutie. My si nemyslíme, že toto je náhodné konanie. Myslíme si, že je to nešťastné konanie, svojím spôsobom aj absurdná forma likvidácie zástupcu zamestnancov v tak veľkej a známej medzinárodnej spoločnosti. Nám je to samozrejme ľúto, avšak keďže podľa nášho právneho názoru toto všetko sa deje v rozpore so zákonom, aj dnes sme preto tu, aby sme o tejto skutočnosti informovali. A my vám skúsime ilustrovať absurditu toho konania na príbehu Dana Andráška, ktorý, myslím si, že takto chránená osoba ako predseda odborov asi na Slovensku ani nie je. To prepušťanie trvá rok. Rok dozadu nám bolo oznámené, že pozícia pracovná Dana Andráška bude zrušená plus ďalších členov predsedníctva. V priebehu toho roku sme hľadali 100 kompromisov, ako predísť takémuto konaniu. V rámci firmy Dell nie je uvoľnený na prácu pre odbory nikto. Podľa zákona máme nárok na uvoľnenie 4 až 5 osôb, 15 minút na zamestnanca, firma má niekoľko tisíc zamestnancov. Za ten rok sme nedohodli ani jedno uvoľnenie, nedohodli sme žiadne finančné podmienky, nedohodli sa sociálny fond, čiže naozaj sedíme a čakáme na to, akým spôsobom firma tie odbory zastaví a rozbije. Čo je alarmujúce vzhľadom na veľkosť firmy, vzhľadom na to, že firma Dell zastrešuje ďalšie shared centrá a zastupuje aj na rokovaní s vládou 40 000 zamestnancov. A v prípade, že toto prejde, tak sa bojíme, že to bude precedens pre taký playbook, ako sa správať k odborom aj v iných organizáciách. Možno pani Uhlerová môže doplniť. Dobrý deň, prajem. Ja som tu ako zástupkyňa Konfederácie odborových zväzov Slovenskej republiky a som tu hlavne z toho dôvodu, aby som nielen podporila odborárov a odborárky a činnosť odborovej organizácie v spoločnosti Dell a zároveň sa zásadným spôsobom vymedzila voči konaniu zamestnávateľa voči tejto odborovej organizácii, ale aj preto, aby som možno viac poskytla ponor do tejto problematiky, pretože to nie je ojedinelý prípad, ktorý sa deje v prostredí odborových organizácií a v prostredí snahy zamestnancov odborovo sa organizovať. S týmito prípadmi sa stretávame už pomaly takmer bežne, čo je veľmi smutné, ak použijem slovo, že je to bežné konanie alebo štandardné konanie mnohých zamestnávateľov, ktoré vedie hlavne k tomu, aby zamestnancov ochotných odborovo sa organizovať
zastrašili a zároveň týmto smerom zlikvidovali alebo týmto spôsobom zlikvidovali pôsobenie odborovej organizácie a demotivovali ďalších zamestnancov odborovo sa organizovať. Asi nemusím pripomínať to, že odborovo sa organizovať je ústavné právo. Garantuje nám ho naša ústava. Každý občan má právo sa odborovo organizovať za účelom ochrany svojich hospodárskych a sociálnych záujmov. Čiže ak niekto koná proti tomuto právu, tak koná proti ústavou garantovanému právu, ktoré je garantované každému občanovi Slovenskej republiky. Ak dovolíte, ja uvediem zo pár príkladov aj z minulosti, ktoré sú veľmi podobné tomu, čo teraz riešia a čomu čelia odborári v spoločnosti Dell. Napríklad v roku 2010 podobným spôsobom skončila aj predsedníčka odborovej organizácie vo firme Jura v Rimavskej Sobote a postupne konanie zamestnávateľa proti odborárom, proti predsedníctvu odborovej organizácie viedlo k postupnému zániku odborovej organizácie. V roku 2019 spoločnosť Kia prepustila celé vedenie odborovej organizácie. Na prelome rokov 2022 až 2023 zažili obdobný útok aj odborári pôdohospodárskej platobnej agentúry. V roku 2023 dostal výpoveď aj predseda odborov a vodič autobusu v spoločnosti Arriva Bratislava. Minulý rok skončil rovnako aj predseda odborov v belužskej spoločnosti Booster Precision Company a v podstate už nie je ani zamestnaný v tejto spoločnosti. Dnes hovoríme o situácii v spoločnosti Dell a v odborovej organizácii, ktorá pôsobí u tohto zamestnávateľa. No a teraz je veľmi aktuálny prípad aj napríklad v zariadení pre seniorov Javorina v Trenčíne, kde sa opäť útočí na predstaviteľov odborovej organizácie, ktorí poukazovali len na nekalé praktiky a nekalú činnosť v tomto zariadení. My nechceme a nemôžeme dopustiť, aby sa toto stalo naozaj štandardným chovaním, pretože to ide proti akýmkoľvek zásadám právneho štátu, proti akýmkoľvek ambíciám Európskej únie, ktorá smeruje k sociálnej, demokratickej Európe postavenej naozaj na rešpektovaní sociálnych práv a na rešpektovaní stabilného právneho štátu. A takéto konanie, ktoré smeruje k demotivácii zamestnancov odborov sa organizovať, k likvidácii odborových organizácií, k akýmkoľvek postihom predstaviteľov odborových organizácií a vedenia odborových organizácií nie je len porušením zákona, pretože o tom povieme neskôr, v čom aj v tomto prípade zamestnávateľ porušuje zákonník práce, ale je to v prvom rade porušenie naozaj základných ústavných práv a narúšania, erózia demokracie na pracovisku, ktorá by práve mala byť posilňovaná, pretože tým pádom prispieva k oveľa lepšej pozícii a situácii nielen zamestnancov, ale aj samotného zamestnávateľa. Potom, keď sa dostaneme bližšie aj k samotnej legislatíve, ja spomeniem detailnejšie aj napríklad aktuálne európske legislatívy, iniciatívy, smernice, ktoré už sú v transpozičnom procese a budú transponované do slovenskej legislatívy a poviem aj, ako takéto konanie ide v podstate proti takejto európskej legislatíve a proti ambícii samotnej Európskej komisie a Európskej únie. Pre približenie možno trochu príbeh Dana Andraška, ktorý je predsedom odborov a možno vám trošku porozprávam aj, ako tie odbory vznikli. Dano je jeden z najstarších zamestnancov Dellu, nastúpil pred 21 rokmi, priamo ako študent, ktorý začínal na juniornej pozícii a naozaj klasický prípad veľmi úspešného zamestnanca, vypracoval sa na seniorného manažéra, pracoval ako konzultant, naozaj 20 rokov kredibilnej kariéry, plynulá nemčina, plynulá angličtina. Od vzniku Európskej zamestnaneckej rady, čo je opäť záležitosť Európskej únie, kedy každý takýto veľký korporátny zamestnávateľ, ktorý pôsobí na európskom trhu, musí v každej krajine dať zástupcu zamestnancov, zastupuje Slovensko na tomto fóre. A od roku 2018 je predsedom European Working Council, čo je teda veľmi významná rola z nášho pohľadu.
14 krajín, veľmi silné rokovania, uzatvára sa kolektívna zmluva na úrovni Európskej únie, musia sa tam prerokovať všetky závažnejšie organizačné zmeny, prerokovať prepušťanie. Dano tejto organizácii predseda už teda 6-7 rokov. Spoločne so mnou a s Ježkom Krajčovičom sme založili odbory v roku 2020. Keď sa pozriete na naše pozície, je to neštandardný typ odborov. Ja som senior director, jedna z najseniornejších rolí na sajte. Dano je senior manažer, Ježko je senior manažer. Traja ľudia, ktorí sme si povedali, že po 20 rokoch firma potrebuje trošku posunúť ďalej. A prečo je to neštandardné? My sme za tie 3 roky ani raz nežiadali zvýšenie miest, zmenu miest. Celý čas sa sústredujeme na podmienky pri práci, platený sabatikál, odstupné pri prepustení, tak ako je to všade inde, nielen v Európe, ale vo svete bežné pre túto firmu. Čiže prišli sme, aby sme zlepšili podmienky a nie, aby sme klasickým spôsobom možno rokovali o takých základných odborárskych témach. V roku 2020, keď sme vznikli, tak automaticky sme boli chránení zákonom a boli sme len 3 členovia odborov. Aby sme dodali legitimitu našim pozíciám, my sme urobili štandardné voľby, prevolili sme sa do orgánov predsedníctva, kedy teda Dano bol jednoznačne zvolený za predsedu. Dnes máme 500 členov a tá legitimita teda vyplýva nie len z toho, že sme založili odbory, ale že naozaj stovky ľudí za nami vo firme stoja. Daniel je veľmi aktívny v dobrovoľníckych aktivitách, najmä True Abilities, čiže všetci znevýhodnení sa v podstate organizujú, snažíme sa im nájsť plnohodnotné podmienky pre prácu. Daniel je aktívny a predsedal tejto dobrovoľníčine dlhé roky a vyplýva to aj z toho, že sám je zdravotne ťažko postihnutý a teda aj z tohto mu vyplýva nejaká forma ochrany v zákonníku práce. Veľmi krátko a opäť nemá to byť o Danielovi, my chceme na základe tohto zmeniť alebo vplývať na zmenu zákonníka práce, ktorý si myslíme, že nechráni dostatočne členov odborov, pretože unikátnejší prípad ochrany ako pri Danielovi nenájdete. Čiže poprvé je chránený z titulu predsedu odborov. Pri prepušťaní sa vyžaduje súhlas odborov, ktorý teda nebol udelený. Súčasne je chránený ako predseda European Working Council, kedy opäť náš zákonník práce predpokladá podľa paragrafu 240 súhlas odborov na jeho prepustenie. Navyše je Daniel chránený ako zamestnanec s ťažkým zdravotným postihnutím, kedy na prepustenie je nevyhnutný súhlas úradu práce. Takže situácia je taká, že ako predseda odborov nedostal súhlas na prepustenie. Európska zamestnanecká rada bola veľmi pohoršená a poslala veľmi striktné odmietnutie žiadosti Delu. Del sa obrátil na úrad práce, v prvom kroku dostal zamietavé stanovisko, odvolal sa na vyšší stupeň, kde prišlo zamietavé stanovisko a napriek tomu k 31. januáru sme dostali výpoveď. Opäť, prečo to zdôrazňujeme? Je to ročný proces, je to vedomý proces a povedie ako precedens ku playbooku, ku spôsobu, akým spôsobom sa zbaviť odborov aj v iných organizáciách. Argument Delu je cynický, otvorene nám hovoria, že vedia, že výpoveď je neplatná. Napriek tomu existuje v zákonníku práce paragraf, ktorý povoluje prepustiť predsedu odborov alebo člena predsedníctva odborov aj bez súhlasu. Jedná sa o paragraf 10, my vám ho neskôr prečítame. Je to paragraf, ktorý predpokladá, že v prípade veľmi vážnych porušení zákona, keď niekto defrauduje majetok, chodí do práce opitý, porušuje bezpečnosť práce, tak zamestnávateľ aj bez súhlasu má možnosť prepustiť človeka. Čiže týmto paragrafom v podstate Del argumentuje, že ide prepustiť Daniela a ďalších členov predsedníctva. A čo je na tom cynické, že naše súdy žiaľ trvajú veľmi dlho. Del má prístup ku veľmi dobrým právnikom, budú sa odvolávať, budú ten proces súdny naťahovať a teda opäť nám môže možno pani Uhlerová povedať, že bežne trvajú tie procesy 5 rokov, kedy nakoniec teda súd prehrajú, ale 5 rokov zastrašia a zastavia. Nikto nedá svoje meno a svoju pozíciu na rokovanie s Delom za týchto podmienok. Ja by som len v krátkosti, že čo hovorí vlastne zákonník práce v paragrafe 240, ktorý spomínal kolega Masiarčín. Paragraf 9 hovorí, že, alebo odsek 9 hovorí, že zamestnávateľ môže dať členovi príslušného odborového orgánu výpoveď len s predchádzajúcim súhlasom týchto zamestnancov
alebo týchto zástupcov zamestnancov. Odsek 10 hovorí, že ak títo zástupcovia odmietli udeliť súhlas, tak je táto výpoveď neplatná. No a potom paragraf 66 hovorí, že zamestnancovi so zdravotným postihnutím môže dať zamestnávateľ výpoveď len s predchádzajúcim súhlasom príslušného úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. Inak je výpoveď neplatná. Ja by som možno, že pri tejto príležitosti aj poprosil pani Domorákovú z úradu komisára pre ľudí so zdravotným postihnutím o ich stanovisko. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja teda zastupujem úrad komisárky pre osoby so zdravotným postihnutím, ktorá začala prešetrovať prípad skončenia pracovného pomeru so šéfom odborov, ktorý je osobou so zdravotným postihnutím. Začali sme preverovať postup spoločnosti DEL na základe podaného podnetu. A tak ako už bolo spomenuté, keďže ide o osobu so zdravotným postihnutím, zákonník práce v paragrafe 66 hovorí o tom, že zamestnancovi, ktorý je osobou so zdravotným postihnutím, môže dať zamestnávateľ výpoveď iba v prípade, ak bol udelený predchádzajúci súhlas príslušného úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, inak je výpoveď neplatná. Ako už bolo spomenuté, v danom prípade úrad práce, sociálnych vecí a rodiny predchádzajúci súhlas neudelil. Taktiež zamietol odvolanie spoločnosti DEL a potvrdil prvostupňové rozhodnutie. Úrad komisára pre osoby so zdravotným postihnutím v súčasnosti pripravuje vyjadrenie k podnetu pána Andraška, kde teda sa obratíme na spoločnosť DEL a upozorníme na porušenie príslušných ustanovení zákonníka práce, ale aj do Ústavy Slovenskej republiky, ktorá zaručuje v článku 36 ochranu proti svojvoľnému prepušťaniu a článok 27 dohovoru o právach osôb so zdravotným postihnutím, ktorý je pre Slovenskú republiku záväzný od 25. júna 2010 a ktorý má prednosť pred našimi zákonmi. V prípade, že spoločnosť DEL neprehodnotí výpoveď a nevyhovie opatreniam, ktoré komisárka pre osoby so zdravotným postihnutím v danej veci uloží. Ak bude podaná žaloba o neplatnosť skončenia pracovného pomeru, úrad komisára určite vstúpi do súdneho konania a teda použije všetky dostupné prostriedky na ochranu pána Andraška ako osoby s ťažkým zdravotným postihnutím. Ďakujem pekne. My samozrejme pri týchto skutočnostiach, ktorým čelíme, sme zistili, že ten zákonník práce podľa nášho názoru by potreboval trošku niekoľko legislatívnych zmien a my sme ich aj pripravili a už máme ich tak trošku predrokované aj na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny. A ja by som teraz poprosil kolegu Masiarčina a potom aj vás, pani Uhlerová, o krátke zhrnutie týchto legislatívnych návrhov. Aby teda to nebolo iba o našej situácii, ale skúsili sme predísť podobným situáciám v sektore. Tá firma DEL je veľmi silná, zorganizovali v podstate zamestnávateľov asi 40 v celom sektore zdieľaných služieb. A prišli sme s návrhmi zmien zákona. Máme s tým už nejakú skúsenosť. Podarilo sa nám presadiť zmeny zákona pri posielaní newsletterov, informácií členom cez e-maily. Asi ste nezachytili, ale bola tu taká absurdná situácia, že počas covidu, kedy sme povinne boli z domu, a firma DEL to veľmi podporovala a veľmi verím teda, že všetky ostatné firmy, dokonca to bolo povinné, od nás očakávali, že budeme komunikovať cez nástenky a osobné stretnutia. A za to, že sme poslali e-mail kolegom s informáciou, že existujeme a že tu a tu máme schôdzu alebo nejaké informácie, ktoré chceme zdieľať, sme dostávali písomné napomenutia. Takže aby sme predišli takýmto konfliktom, podarilo sa nám zmeniť zákonník práce a dneska sa legálne dajú posielať e-maily a informovať o činnosti odborov. A prichádzame s ďalšími návrhmi, ktoré majú práve predísť situácii, ktorá sa momentálne deje. Sedeli sme na ministerstve práce s pánom Braňom Ondrušom, štátnym tajomníkom. Oslovili sme sociálny výbor Národnej rady, kde máme predbežný súhlas pána Richtera a predsedu výboru ďalej rokovať. A samozrejme máme tu pani Uhlerovú, ktorú veríme, že nás podporí aj cez tripartitu a návrhy Konfederácie odborových zväzov. Prvá zmena, a ja budem trošku všeobecný, aby sme nešli do tých právnych termínov, navrhujeme zmeniť situáciu a zvýšiť ochranu odborárov podľa paragrafu 240 odstavec 10 zákonníka práce, aby sa naozaj využíval tento odstavec iba v prípade veľmi vážnych pochybení odborárov, ak
niekto defrauduje, ak porušuje bezpečnosť práce, chodí opitý do práce, aby ten zamestnávateľ naďalej mal možnosť takéhoto človeka prepustiť, ale nezneužíval to na organizačné zmeny, ekonomické dôvody a v prípade, že takýto paragraf použije, aby naďalej trval pracovný pomer až do rozhodnutia súdu. Čiže otočiť tú situáciu. Tá situácia dnes je taká, že keď sa rozhodne zamestnávateľ takýto paragraf použiť, 5 rokov ten zamestnanec sedí bez platu, samozrejme idú mu hypotéky, musí živiť rodinu, nájde si inú prácu a efektívne ten zamestnávateľ odbory zastaví. Chceme, aby naďalej platil mzdu, aby naďalej ten zamestnanec mal prístupy do systému, mohol ďalej viesť svoju prácu, kým zákon, kým súdy nerozhodnú inak. Druhý návrh, ktorý máme, opäť vyplýva z našej situácie. Pri financovaní odborov napríklad zákon predpokladá 15 minút času straveného na jedného zamestnanca. Predpokladá, že zamestnávateľ tohto zamestnanca uvoľní na túto prácu. A v prípade, že to zamestnávateľ odmieta, čo opäť zákon umožňuje, kvôli organizácii práce môže si zamestnávateľ dať podmienky, že nesúhlasí s uvoľnením týchto a týchto ľudí. U nás teda situácia je taká, že zamestnávateľ neuvoľnil za tie roky nikoho. Navrhujeme zmenu, aby musel zamestnávateľ tých 15 minút na zamestnanca preplatiť. Tým pádom by sme dokázali uvoľniť ľudí a platiť si ich sami. A problém je, že dneska tá peňažná náhrada vo zákone nie je definovaná. DEL nám chodí s návrhmi, že nám preplatí 10 hodín mesačne za minimálnu mzdu. To, čo my navrhujeme, je preplatiť všetky hodiny, na ktoré máme nárok priemerom mzdy u daného zamestnávateľa. Tretia zmena, ktorú navrhujeme, sa týka daňových zákonov a sociálneho fondu. Tvorba sociálneho fondu predpokladá v zákone súhlas odborov na ich použitie. To je v podstate jediná silná páka, ktorú odbory majú, spolurozhodovacia právomoc. Všade inde máme väčšinou len konzultačnú funkciu a nemáme žiadne silné postavenie. Pri sociálnom fonde máme spolurozhodovaciu právomoc. Keď sa zamestnávateľ rozhodne ju ignorovať, čo je opäť naša situácia, jediná možnosť, ako sa vieme brániť, je inšpektorát práce, ktorý má ale veľmi slabé páky, veľmi nízke pokuty na vymáhanie zákona. Preto navrhujeme, aby to prešlo na ministerstvo financií, kde naopak tie daňové zákony sú veľmi striktné a aby sociálny fond nebol daňovo uznateľný, ak nie je dohoda na jeho čerpaní. U nás sa konkrétne dejú veci, že zakážeme konkrétne použitie financií na účely, ktoré zamestnávateľ prezentuje. Napriek tomu sa použijú a napriek tomu nemáme vlastne žiadnu páku, ako to riešiť. Pani Hullerová. Ja to teraz zarámcujem v takom širšom kontexte, ako som už naznačila, a skôr v takom európskom kontexte. V tejto chvíli by som mohla povedať, že súčasná legislatíva, zákonník práce umožňuje istú ochranu odborovým funkcionárom, funkcionárkam. Avšak vidíme na tomto príklade a na ďalších mnohých príkladoch, že ochrana je buď nedostatočná, respektíve narážame na problém veľmi slabej vymožiteľnosti práva a veľmi zdĺhavých súdnych procesov, ktoré sa týkajú práve porušenia pracovnoprávnej legislatívy. Čo v mnohých prípadoch demotivuje samotných zamestnancov, odborárov sa vôbec spúšťať do takýchto sporov. A využívajú to zamestnávateľia z vypočítavosti, už predpokladajú, že asi takýto zdĺhavý spor bude naozaj odstrašujúci pre samotného zamestnanca, ktorý by do takého sporu mal ambíciu ísť. Spomínala som, že momentálne prebieha transpozičný proces jednej európskej legislatívy, európskej smernice o primeraných minimálnych mzdách. Táto smernica musí byť transponovaná do nášho legislatívneho poriadku do novembra tohto roka, alebo teda v priebehu tohto roka. Ak sa hovorí o tejto smernici, tak často sa hovorí práve o minimálnej mzde, o úrovni minimálnej mzdy, ako je u nás nastavená, ako sa určuje a podobne. Ale táto smernica obsahuje veľmi dôležitý moment, o ktorom sa hovorí menej a ktorý priamo súvisí aj s touto situáciou, o ktorej v tejto chvíli komunikujeme. Po transpozícii tejto smernice budú musieť členské štáty vypracovať tzv. Akčné plány, prostredníctvom ktorých budú musieť dosiahnuť pokrytie
kolektívnymi zmluvami a kolektívnym vyjednávaním, pokrytie zamestnancov kolektívnymi zmluvami až na úroveň 80% a viac. Čo to znamená? Kolektívne vyjednávať môžu len odborové organizácie. Čiže ak chceme zvyšovať pokrytie kolektívnymi zmluvami, ktoré je momentálne na úrovni 25% na Slovensku, zhruba plus minus, tak musíme podporovať aj zakladanie odborových organizácií a podnecovať aj odborovú organizovanosť medzi zamestnancami. Bez odborových organizácií nebude kolektívne vyjednávanie a nebudú kolektívne zmluvy. My už v tejto chvíli na pôde Konfederácie odborových zväzov identifikujeme rôzne legislatívne bariéry, nedostatky, diery v pracovnoprávnej legislatíve, či je to zákonník práce alebo zákon o kolektívnom vyjednávaní, tak, aby sme ponúkli Ministerstvu práce, ktoré je garantom tohto transpozičného procesu, aby sme ponúkli návrhy na zmenu legislatívy, hlavne zákonníka práce, zákona o kolektívnom vyjednávaní tak, aby legislatíva bola oveľa ústretovejšia a podporujúcejšia zakladanie odborových organizácií. A teda, aby sme prostredníctvom legislatívy aj odstránili možné bariéry, ktoré treba zdemotivujú zamestnancov zakladať si odborové organizácie. Jednou z tých bariér je práve zastrašovanie alebo možné nástroje zastrašovania vedenia odborových organizácií a postupná likvidácia odborových organizácií. Preto aj tieto návrhy, ktoré prezentovali naši kolegovia z odborovej organizácie DEL, budú súčasťou toho celého kompletného balíka návrhov k akčnému plánu. Zároveň Konfederácia odborových zväzov je povinne pripomienkujúci subjekt, čiže máme možnosť priamo v medzirezortnom pripomienkovom konaní pripomienkovať návrhy zákonov, prípadne prednášať naše vlastné návrhy, naše vlastné iniciatívy, prípadne aj nad rámec práve tej samotnej novely, ktorá môže byť v MPK, a ďalej diskutovať s príslušnými ministerstvami až po situáciu alebo po bod rokovania na tripartite. Čiže aj prostredníctvom týchto našich možností v legislatívnom procese budeme presadzovať zmeny, aj tie zmeny, ktoré navrhuje odborová organizácia pri DEL, ale aj ďalšie zmeny práve smerom k posilňovaniu odborových organizácií, pozícií odborových organizácií, pôsobeniu odborových organizácií a zakladania odborových organizácií. Ja len nadviažem na to, čo povedala pani prezidentka. Ten posledný bod, ktorý sme spomínali, je práve to spájanie a my naozaj cítime potrebu aj vzhľadom na to, že mnoho našich kolegov, s ktorými sme počas 20 rokov sa stretávali v tejto IT branži, sa začalo na nás obracať so záujmom o to, ako založiť odborovú organizáciu v nejakej IT spoločnosti, tak sme poňali myšlienku a myslím si, že sme sa aj veľmi zhodli s pani Uhlerovou na tom, že bude čas vytvoriť strešnú organizáciu pre IT spoločnosti a centrá vzdialených služieb. Ja len pripomínam, že týchto zamestnancov je zhruba 40 000 a každý rokom rastú, čo nás teší. Takže našim cieľom a našou ambíciou je založiť niečo, čo my interne nazývame IT odbory Slovensko a budeme na tom pracovať už fakticky od tohto týždňa. A našim cieľom je teda naozaj pospájať všetky tieto spoločnosti pôsobiace v tejto oblasti a tie názory alebo návrhy jednotlivých legislatívnych zmien, ktoré budú prichádzať aj z tohto fóra, budeme samozrejme konzultovať aj s KOZ. My by sme okrem tých horúcich zemiakov a urgentných problémov typu likvidácie odborov radi riešili koncepčne problémy a problematiku, ktorú trápia ten IT sektor. Je to iný typ problémov, ako sú bežné odborové organizácie. Opäť oveľa menej riešime mzdy, oveľa viac nás trápia pracovné podmienky. Asi nemáme takú ambíciu úplne chrániť pracovné pozície na Slovensku a rozumieme tým presunom do Indie, do lacnejších krajín. Ostatne takto vznikli tie pozície na Slovensku. A v prípade, že sa tu zabetonuje, tak nebude tá práca prichádzať. My chceme, aby tá práca prichádzala a keď odchádza, aby bolo vyplatené férové odstupné, ktoré v tomto sektore je bežné, ktoré sa dodržuje v každej inej krajine a ktoré teda na Slovensku je neporovnateľné nielen so západnou Európou, ale s Indiou, Malajziou a ďalšími krajinami.
Ďakujem pekne, to je všetko na dnes z našej strany. Priestor na vaše otázky. Ešte. Ja by som Pani ešte Ullerová. poslednú myšlienku, ktorá nadväzuje vlastne na ten záver. Ak mal zamestnávateľ Dell ambíciu rozbiť odborovú organizáciu a oslabiť odbory, tak sa mu v podstate podaril úplný opak, pretože podnietil naozaj to, že sme sa spojili a naozaj vítam túto iniciatívu, na ktorej už pracujeme. Podnietil hľadanie spôsobov a cesty k tomu, aby sa IT sektor a zamestnanci tohto sektora naozaj začali organizovať a zakladali si odborové organizácie, ktoré by boli alebo ktoré budú zastrešené jednou veľkou strechou a tým pádom zamestnanci v tomto sektore budú oveľa viacej chránení, ich záujmy budú počuteľné a budú reprezentované, verím, že naozaj silným odborovým zväzom a konfederáciou odborových zväzov. Ďakujem pekne.